Niečo mi tam proste chýbalo. Tá rúža do tej šampiónovej polievky. Rúža má piť vo váze. Akože aranžovanie. Chaos a tak neuhladne uložené veci. Tu máme ešte také korálky od Natálky. Nie, mi potom koláči prišlo tak zle. Ani sa nemôže čudovať, keď mu je zle, keď zjedol 4 kytice za posledné 2 dni. Bez servíčky. Dnes o 17.50 na Jojke.